OPV's Noir Volume 1 vyšiel pod značkou Napalm Records ako prvá časť ambicióznej trilógie kapely Lords of the Lost. Album obsahuje 11 skladeb, ktoré spojili gotický rock, symfonický metal a industriálne prvky v temnej a teatrálnej atmosfére. Spoločnými silami kapela a producenti vytvorili zvuk, ktorý kombinuje prvky symfonického metalu s industriálnymi zvukmi a gotickou atmosférou. Kapela tento rok prešla personálnymi zmenami, čo ovlivnilo celkovú náladu a muziku albumu. Lord of the Lost sa s názvom albumu snažili naznačiť, že album nie je len zbierkou piesní, ale konzistentným umeleckým projektom, kde každá skladba patrí do väčšieho príbehu a konceptuálneho sveta. Album by som označil za jednu z najsofistikovanejších nahrávok Lord of the Lost, ktorá široko presahuje žánrové hranice rockovej hudby.